To je až neskutočné, že jak sa ľudia cítia akože vedomostne podkutí, keď tam majú zapnutý ten motor. Ako to sú také komentáre, akože tam nejakí hráči, čo majú 1500, poučujú proste, že jak to, že nevidel toto a on to pokazil a tak. Akože ja viem, že je to zábava, ja to samozrejme väčšinou pozerám s tým motorom, lebo ale to je potom, aby ste rozumeli, to je ako keby ste sledovali vlastne ako taký futbal, hej? Že máte všetky informácie, vidíte tých hráčov a tešíte sa z tých momentov, že je chyba, je toto, ale s nejakým akože šachovým rastom alebo nejakým takým proste seba pokrokom, to nemá nič spoločné, lebo tam to vyzerá samozrejme všetko strašne jednoducho, ale akože ako náhle si to vypnete, tak ja vám garantujem často, že ani len tú pozíciu človek neocení správne. Vieš, akože jedna vec je uhadnúť ťah, ale pozeráme sa, však uvidíme neskôr, sám som na to zvedavý, o to je potom krajší ten pocit, keď sa to človeku podarí nejak uhadnúť, ale že